Ahoj, krásny deň. Dnes si dáme také krátke čukanie na pocity hnevu, bolesti, zrady od nejakej osoby, ktorá nám nejakým spôsobom v minulosti ublížila. Ja budem hovoriť o bývalom partnerovi, budem v tom čukaní používať bývalý partner, ale vy si tam môžete doplniť akúkoľvek osobu, s ktorou ste mali takúto skúsenosť a voči ktorej cítite tieto pocity, že jej nedokážete odpustiť. Tak poďme na to. Napriek tomu, že cítim hnev, bolesť a pocit zrady od bývalého partnera, vy si doplňte osobu, ktorú máte na mysli, a neviem mu odpustiť. Mám sa rada a príjmam sa so všetkými týmito pocitmi. Aj keď mám pocit, že on si odpustenie naozaj nezaslúži. Dovolujem si postupne, pomaly tieto emócie rozpustiť a uvoľniť. Robím to pre seba. Všetok ten hnev, bolesť a pocit zrady od bývalého partnera. Neviem mu odpustiť. Nezaslúži si, aby som mu odpustila. Dovolujem si postupne, pomaly všetky tieto emócie rozpustiť a uvoľniť. Viem, že to robím pre seba. Je pre mňa bezpečné uvoľniť a rozpustiť ten hnev a bolesť, ktorú cítim. Je to bezpečné pre moje telo, moju myseľ aj moje podvedomie. Zaslúžim si uvoľniť všetky tie nepríjemné pocity, ktoré cítim. Nádych, výdych. Kľudne si dajte niekoľko koliečok tohto ťukania. Pred prvým ťukaním si možno pozrite, aké silné tie emócie sú na stupnici od 0 do 10, keď 10 je proste úplne najhoršie, čo môžem cítiť a 0 vôbec sa ma netýka. A po skončení ťukania znova sa pozrite na túto stupnicu, že kam sa tieto emócie pohli. Ak by ste chceli kompletné ťukanie na uvoľnenie tohto pocitu zrady, tej bolesti, toho hnevu, na mojom kanáli herohero.co/terapia pre život nájdete toto video komplet a budú aj ďalšie k tejto téme. Majte sa krásne.